Martin pracuje ako umelecký zlievač. Tak presne. Budete to ešte piť? Ja by som si to zlial. Aj ty si to robíš, Vlado, doma sám? Áno. Toto? A dosť často. Tak jedine, čo viem, že Vlado si kreslí obočie, ale... Niečo mi hovorí, že by to mohla byť dáma. Áno, aj. Počkaj, čo? Jaj! No! Hádame hudobnú skupinu? Áno. Zo Slovenska skupina? Áno, je. S platnými testami, samozrejme. Jasné, všetci. S platnými textami. S platnými textami. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.